Príjemný dobrý večer vám prajem. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal. A mám radosť toho, že ste vedeli vyhradiť aj dnes večer čas na to, aby sme spolu strávili niekoľko minút pri študovaní Božieho slova. Minulý týždeň, keď sme boli spolu, sme hovorili na tému život vo vesmíre. Bola to taká milá, vzácná téma, pretože sme zároveň aj snívali o tom, že jedného dňa sa stretneme s obyvateľmi vesmíru. Je to vzácná téma aj preto, lebo veda tiež usilovne pátra o živote vo vesmíre, aj keď zatiaľ nie sú žiadne vedecké dôkazy o tom, že život existuje vo vesmíre. Odborníci sú toho názoru, že musí existovať život, že to nie je prípustné, aby sme boli v takom obrovskom vesmíre len sami, jediní, a že nikde na žiadnej inej planete by život neexistoval. A tá radostná správa bola v tom, že Biblia už tisíce rokov nám zjavuje tú pravdu o živote vo vesmíre. Biblia sa nikdy nemýlí, Biblia je Božie slovo, Biblia nás informuje pravdivo a práve preto my len teraz očakávame to, že veda možno jedného dňa dokáže, opakujem, možno dokáže, že existuje život vo vesmíre, alebo jedného dňa bez nejakého dôkazu prídu ľudia na to, že král z vesmíru prichádza, teda Ježiš Kristus, keď druhýkrát sa zjaví na oblohe a príde pre spasený zástup. A končili sme vlastne s tou myšlienkou, že by bolo dobré s Ježišom Kristom do vesmíru odísť. Dnes chceme otvoriť novú tému. Bude to ešte stále téma, ktorá sa zaoberá tými poslednými udalosťami. Názov tej dnešnej témy bude nie večný život, ale večné peklo. Možno to znie tak troška horšie, takže večné peklo. V záujme toho, aby sme teda mohli dať odpoveď na otázku, kde sa nachádza peklo, kde horí peklo, alebo kde bude horieť peklo a prečo je to večné peklo, tak možno by bolo dobre tak na malú chvíľu sa troška vrátiť a tak graficky znázorniť vlastne tie posledné udalosti. Pred Kristovým druhým príchodom sme už veľmi veľakrát nakreslili a predpokladám, že poznáte vlastne po Kristov druhý príchod. Tu je druhý príchod Ježiša Krista. A tu sme tie udalosti už vysvetlili viackrát, že tu budú nejaké 4 etapy. Raz, dva, tri, štyri. A že to bude 7 posledných rán a že tam bude hlásané nejaké posledné posolstvo, takzvané trojanielské posolstvo, hlasité volanie. Potom bude preosievanie a počiatok konca. Vlastne konca, to je počiatok. A tu sme písali aj nejaké dátumy. Ja len tak cvične som napísal 1939 na základe Matúšovho evanjelia 7. teda 24. kapitoly 6. a 7. verša, kde Pán Ježiš hovoril, že ten počiatok konca príde vtedy, keď začneme počúvať správy, chýry o vojnách, o zemetraseniach, o prírodných katastrofách. Takže tieto udalosti sme už prešli, to už poznáme naspamäť, 7 posledných rán. A teraz pôjdeme troška ďalej.
A budeme hovoriť o tých ďalších udalostiach. Čo sa bude diať po druhom príchode Ježiša Krista. To je tiež veľmi dôležitá pravda. A v záujme toho, aby sme porozumeli, čo sa bude diať a čo Biblia o tom hovorí, je potrebné, aby sme prosili na modlitbe Pána Boha, aby viedol naše myšlienky, aby bol tu prítomný medzi nami. A chcem vás teda poprosiť, aby ste k tej úvodnej modlitbe sklonili svoje hlavy k modlitbe. Všemohúci Bože a Otče, my prichádzame pred Tvoj trón a chceme vyvýšiť, osláviť Tvoje meno za to, že Ty cez Bibliu zjavuješ svoje plány. Ďakujeme, že môžeme skúmať, študovať tie posledné udalosti. Ďakujeme Tebe, Pane, za to, že sme mohli rozpoznať to, že vesmír sa o nás zaujíma, že vo vesmíre sú živé bytosti. A ďakujeme Tebe, Pane, za to, že chceš nám zjaviť aj konečný osud ľudstva, hriešného sveta. A chceš, aby sme boli pripravení na tie záverečné udalosti. A chceme teraz prosiť, aby každému jednému z nás, ktorí tu sedíme, aby si nám dal vieru, rozum a duchovné dary, aby nás vlastne Duch Svätý viedol v tých myšlienkach a daj, aby sme porozumeli Tvojmu slovu, Písmu Svätému. Prosíme ťa o to mene Ježiša Krista a chceme, aby si bol aj Ty prítomný medzi nami. Amen. Takže by som chcel začať tu, to je Kristov druhý príchod. A tu by som mohol napísať teda rôzne biblické texty, ktoré hovoria o tom, čo sa bude diať pri druhom príchode Ježiša Krista. Prvý taký text je 1. Tesaloničanom, 4. kapitola, 16. verš. Teda, čo sa bude diať pri druhom príchode Ježiša Krista? Keď otvoríte Písmo Sväté a nalistujete pre niektorých, možno je to taký text, ktorý naspamäť poznáme, a pre ďalších možno, že je to text nie veľmi známy. Citujem 16. verš. Lebo sám Pán s veliteľským povelom a s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu stanú najprv. Takže pri druhom príchode Ježiša Krista my rozoznávame, teda rozpoznávame 5 takých udalostí. A tá prvá udalosť je, že keď príde Pán Ježiš s trúbou Božou, sa otvoria hroby a všetci tí ľudia, ktorí zomreli vo viere a v očakávaní na druhý príchod Ježiša Krista, všetci tí, ktorí zomreli ako veriaci ľudia, pri druhom príchode vstanú. Keď máte teda ten nový preklad, alebo tú novú Bibliu, mi povedzte nahlas stranu, že ktorá to je strana, aby ostatní ľahšie to mohli nájsť. 1273. Takže strana 1273, je to 1. Tesaloničanom, 4. kapitola, 16. verš. To je prvá taká udalosť. Druhá udalosť sa zapisuje znovu v Biblii. Je to 1. epištola Pavla do Korintu, 1. Korintianom, 15. kapitola, 51. a 55. verš. Znovu vás prosím, aby ste povedali stránku, lebo ja mám iné stránkovanie. Takže 1. Korintianom, 15. kapitola, 51. až 55. verš budem citovať.
1. Korinťanom 15. kapitola 51 až 55. Ja už čítam. Hľa, tajomstvo vám hovorím. Strana 1237. Hľa, tajomstvo vám hovorím. Všetci nezosneme, teda nezomrieme. Ale všetci budeme premenení razom v okamihu pri zatrúbení poslednej trúby. Lebo zatrúbi a mŕtví vstanú neporušiteľní a my budeme premenení. 53. verš. Lebo toto porušiteľné musí obliecť neporušiteľnosť a toto smrteľné obliecť nesmrteľnosť. A keď toto porušiteľné oblečie neporušiteľnosť a toto smrteľné oblečie nesmrteľnosť, vtedy sa naplní slovo, ktoré je napísané, smrť je pohltená vo víťazstvo. Smrť, kde je tvoj osteň? Kde peklo, tvoje víťazstvo? Tento text som citoval preto, lebo chcem poukázať, že tá druhá udalosť bude premena živých. Pri druhom príchode Ježiša Krista, prvá udalosť, vzkriesenie spravodlivých, druhá udalosť je premena živých spravodlivých. Neveriaci ľudia nebudú premenení, len veriaci ľudia, ktorí budú živí, ktorí budú ako posledná generácia žiť na tejto planete. Vy môžete byť medzi nimi, pretože dejiny sú pred záverom, tak blízko sme pri Kristovom druhom príchode. A to je vlastne tá druhá udalosť, ktorú treba vedieť. A tretia udalosť je zjavenie Jána, 6. kapitola, 15. a 16. verš. A tam čítame správu o tom, prepáčte mi, že tých 5 veršov hneď v úvode listujeme, ale chcem, aby ste mali istotu, že Biblia jednoznačne o týchto veciach hovorí. Takže zjavenie Jána, 6. kapitola, 15. a 16. verš hovorí: a královia zeme, to je posledná kniha Biblie, 1330. Strana 1330. A královia zeme, veľmoži, boháči, vojvodcovia a mocní i každý sluha i každý slobodný skrýli sa do jaskýň a do skál vrchov a vraveli vrchom a skalám: padnite na nás a prikryjte nás pred tvárou toho, ktorý sedí na tróne a pred hnevom baránka. To je tretia udalosť pri druhom príchode Ježiša Krista a tomu my hovoríme, že to je smrť bezbožných. Pretože bezbožní ľudia neunesú tú slávu Ježiša Krista, tú nebeskú slávu, ako Ježiš Kristus príde, to žiarenie. Veriaci ľudia to unesú, pretože budú premenení. Ani my by sme neuniesli, keby sme neboli premenení, ale to naše smrteľné telo musí obliecť nesmrteľnosť. A bezbožní, pretože nebudú premenení, oni budú volať: horia, skaly, padnite na nás a prikryte nás pred tvárou toho, ktorý príde. Štvrtá taká udalosť je znovu 1. Tesaloničanom, 4. kapitola, 17. verš. To je 16. verš, sme už čítali, a toto je 17. verš, kde je správa o tom, že potom všetci vzkriesení i premenení veriaci spolu budú vychvátení, vynesení hore v ústretí Pánovi do povetria, do ovzdušia, do neba, a tam sa uskutoční stretnutie s Ježišom Kristom. Do zátvorky tu môžeme uviesť, že Ježiš Kristus pri druhom príchode na našu zem nepristane na zemi. Ježiš Kristus príde druhýkrát, ale nepríde na nejaké námestie a nebude tam robiť nejaké divy a zázraky, nebude tam robiť nejaké školenie, nebude prijímať nejakú poklonu ľudí, ktorí tam budú behať okolo neho. Tieto veci vám preto hovorím, lebo máme jednu knihu,
veľký spor vekov a v tej knihe, tú knihu vy všetci vlastníte, a v tej knihe je napísané, že skôr než Kristus príde v nebeskej sláve, Satan bude falšovať jeho príchod a rozdiel medzi pravým a falošným Kristovým príchodom bude v tom, že ten falošný Kristus pristane na námestí, treba z niekde v Ríme alebo Prahe, alebo Bratislave, je to úplne jedno, treba z Jeruzaléme. A ľudia budú šíriť takú správu, že Kristus prišiel, Kristus už je tu medzi nami. To je falošný Kristus. Ale ten pravý Kristus, o čom Biblia hovorí, ten už nepristane na zemi, nepoloží svoje nohy na zem, ale tak je napísané, že my budeme vychvátení, vynesení v ústretí Pánovi do povetria. My budeme len vidieť, že prichádza v oblakmi, s oblakmi, teda v doprovode nebeských anjelov. Pretože tie oblaky okolo neho, to budú zástupy, anjelské zástupy, ktoré budú sprevádzať Ježiša Krista, a tedy vlastne sa uskutoční toto stretnutie. A posledná udalosť, ktorá sa odohrá pri Kristovom druhom príchode, je zjavenie Jána. Tá udalosť je zapísaná 20. kapitola, 1. a 3. verš. Teda zjavenie Jána, 20. kapitola, to znovu posledná kniha, takmer posledná kapitola Biblie. A tam je napísané zjavenie Jána, 20. kapitola, 1., 2. a 3. verš, budem citovať. A videl som anjela zostupujúceho z neba, ktorý mal kľúč od priepasti, na svojej ruke veľkú reťaz, a chopil draka, toho starého hada, ktorý je diabol a Satan, a poviazal ho na 1000 rokov. A vrhnul ho do priepasti a zavrel ho a zapečatil nad ním, aby viac nezvodil národov, dokiaľ by sa nedokonalo 1000 rokov. A potom musí byť prepustený na malý čas. Takže tá piatá udalosť je, že Satan bude hodený do žalára, do väzenia. Keďže Satan je duchovná bytosť, tak nemôžeme tomu rozumieť tak, že Satan bude mať zviazané ruky a tak zavretý niekde do žalára, pretože duchovnú bytosť takýmto spôsobom nie je možné dať do žalára. Ale Satan sa dostane do žalára práve tým, bude odsúdený na nečinnosť, lebo bezbožní ľudia zomrú a spravodliví budú premenení a budú vychvátení a odídu z tejto planéty. A na tejto planéte, na Zemi, nezostane nikto. Keďže tu nikto nebude, tak Satan bude mať zviazané ruky, lebo nebude mať koho klamať. Pretože Satan dnes klame, dnes pracuje, dnes robí, takže zvádza ľudí do hriechu, nahovára, navádza ľudí na hriech, aby kradli, smilnili, ohovárali, aby žiarlili jeden na druhého. To je Satanová práca. Keď niekde niečo zlé sa stane, tak to vždy môžeme mať istotu, že Satan to robí. Cez ľudí. Ale keď nebudú ľudia, nebudú živí ľudia, tak Satan bude mať zviazané ruky. A Biblia hovorí, že to bude trvať 1000 rokov. Takže tu máme správu, že pri druhom príchode Ježiša Krista sa odohrajú také udalosti, ktoré vlastne otvoria etapu v dejinách 1000-ročnú prázdnotu. Vy viete, ako dlho existuje život na tejto planete. Už sme to viackrát spomínali, že život od stvorenia až do Kristovho druhého príchodu 6000 rokov.
A keď Ježiš Kristus sa vráti, my tým nechceme presne určiť dátum Kristovho druhého príchodu, ale my vieme približne určiť, že Ježiš Kristus sa má už čoskoro vrátiť, pretože tých 6000 rokov sa už pomaly naplnilo, alebo za niekoľko rokov sa naplní. A tých 7000 rokov bude na zemi púšť. Bude prázdnota. Táto matematika sa nachádza samozrejme, že v Biblii na rôznych miestach, napríklad aj desatoro, štvrté prikázanie hovorí, že 6 dní budeš pracovať a 7. deň budeš odpočívať. 6 plus 1 a je napísané v 90. žalme, že u Pána Boha jeden deň je ako 1000 rokov. Teda 6 plus 1, to je 7 dohromady, 7000 rokov vlastne dejiny ľudstva budú ukončené. Takže tých 1000 rokov bude spasený zástup a vlastne nás budú zaujímať udalosti, pretože tá prvá naša hlavná časť nášho uvažovania bola udalosti. Udalosti pri druhom príchode. Pri druhom príchode Ježiša Krista. To sme tu opísali, tých 5 udalostí. Druhá vlastne hlavná myšlienka nášho dnešného uvažovania, že udalosti počas tisícročného kráľovstva. Takže to budú udalosti počas, my niekedy tomu hovoríme aj milénium. Pretože tisíc znamená milénium. Teda udalosti počas milénia. To je tisícročné kráľovstvo. Tam Biblia zaznamenáva, že na zemi bude púšť. Na zemi nebude sa nič diať. Na zemi bude len Satan a jeho anjeli. Takže na zemi bude púšť. Bude púšť. Toto opisuje Jeremiášová kniha, 4. kapitola. A tam 27. a 29. verš. Keby ste boli takí dobrí, rýchlo nalistovali a povedali stranu. Jeremiášová kniha, 4. kapitola. 816. Na strane 816. Jeremiášová kniha, 4. kapitola, 23. až 27. verš. Prepáčte, ja som to zle uviedol. Takže to bude 23. až 27. Môžem čítať? Vidím zem a hľa, púšť a zmetok. A hľadím na nebesia a niet ich svetla. Pozerám na vrchy a hľa, trasú sa a všetky brehy sa pohybujú rozrušené. A hľadím, hľa, niet človeka. Všetci nebeskí vtáci odleteli. Hľadím a hľa, úrodné pole je púšťou. A všetky jeho mestá sú poborené od tváry Hospodinovej, od pále jeho hnevu. Lebo takto hovorí Hospodin, celá zem bude púšťou. Ale konca ešte neučiním. Takže na zemi bude púšť. Na zemi nebude nikto, len Satan sám. 1000 rokov. Čo budú robiť veriaci ľudia, ktorí budú
s Kristom, to je ta druhá věc, v nebi. Spasený podle zjavenia Jána 20. kapitoly 4. verša, zjavenie Jána 20. kapitola 4. verš zaznamenává, že veriaci ľudia v nebi budú súdiť. Bude súdny proces. 1000 rokov bude trvať súdny proces v nebi. Súdne pojednávanie, kde budeme prítomní na súdnom pojednávaní. A videl som tróny a posadili sa na ne a dal sa im súd. A videl som i duše postínaných pre svedectvo Ježišovo a pre slovo Božie, ktorí sa neklaňali šelme ani jej obrazu a neprijali znamenie na svoje čelo ani na svoju ruku a ožili a kráľovali s Kristom 1000 rokov. Ten súdny proces, ktorý sa bude odohrávať v nebi, vzácný súdny proces, a možno pri inej príležitosti som vám už povedal, ale teraz chcem zvýrazniť, že budeme tam tri veci súdiť, skúmať. A tá prvá vec, ktorá nás bude zaujímať, je, že prečo v nebi sú takí ľudia, ktorých my by sme do neba nezobrali. Pretože keď príde Pán Ježiš vzkriesí a zoberie do neba nie tých, ktorých my povieme Ježišovi, že môžeš ich zobrať, lebo sú to dobrí ľudia, alebo chodili na pobožnosti, lebo oni dobré veci robili. Ale o tom, že koho Pán Boh zoberie do neba, o tom Pán Boh rozhoduje. Nie, my rozhodujeme. Žiadny kňaz, žiadny profesor, žiadny veriaci človek nie je poverený, aby stál v bráne neba a púšťal ľudí, lebo to patrí do Božej kompetencie. A keď Pán Boh niekoho zoberie do neba a my by sme ho tam nezobrali, tak nás to bude šokovať. My budeme veľmi prekvapení a budeme sa pýtať Pána Boha. Takže za prvé v nebi budeme súdiť tých, ktorí tam budú. Budeme súdiť tých, ktorí tam budú a budeme sa pýtať, Pane Bože, a tento človek je tu prečo? Veď on nikdy do kostola nechodil. A on kradol. A on veľa zlého robil v živote a my ho poznáme. A počas toho 1000-ročného kráľovstva Pán Ježiš nám otvorí život toho človeka, myslenie toho človeka, cítenie toho človeka, a my budeme môcť nahliadnúť do jeho súkromia tak, ako ho vidí Pán Boh. A odrazu sa nám ten človek úplne zmení. Odrazu zistíme, že my sme pozerali len na to, čo bolo možné vidieť očami. A preto vlastne Pán Boh sa nás bude pýtať, čo som mal s týmto človekom spraviť. Pozri sa, čo sa jeho srdci odohrávalo. Povedz, čo som mal s týmto človekom robiť, keď v srdci mal túžbu žiť večne, konať spravodlivo, hľadať spravodlivosť. A on v podstate je dobrý človek. Je síce pravda, že v živote urobil veľa zla, ale požiadal o odpustenie a dostal milosť. Takže počas 1000-ročného kráľovstva Pán Boh nám vysvetlí, prečo spasil tých ľudí, ktorých by sme my vôbec nespasili. Druhá skupina ľudí, ktorých budeme súdiť, za druhé budeme súdiť tých, ktorí tam nebudú. Budeme súdiť tých, ktorí tam nebudú, ale my by sme ich tam zobrali. Lebo verte mi, že bude veľa
takých ľudí, ktorých my poznáme ako pobožných ľudí. Nám sa to zdá, že to je človek, ktorý chodí pravidelne do kostola, to je človek, ktorý číta písmo sväté, ktorý sa vydáva za kresťana, ktorý robí veľa dobrého. A my sa budeme pýtať, jak je to možné, že oni tu nie sú. Bude to veľký šok možno pre nás, že možno, ja tým nechcem súdiť, možno cirkevných hodnostárov tam neuvidíme. Kazateľov tam neuvidíme. Alebo vedúcich skupín, alebo nejakého prednášajúceho tam neuvidíme. To bude šok, nie? A my sa budeme pýtať, že jak je to možné, že on tu nie je. Dokonca rodičia budú hľadať svoje deti a odrazu oni tu nebudú. Alebo deti budú hľadať svojich rodičov. Ako je to možné, že naši rodičia tu nie sú, veď to boli úprimní ľudia? To nebude jednoduchá otázka, to nás bude aj bolieť. Taký súdny proces, keď prídeme za pánom Ježišom, 1000 rokov bude trvať ten súdny proces, to znamená, že budeme mať dosť času. U nás, keď trvá nejaký súdny proces 2-3 roky, tak sme už trochu nervózni troška, že kedy už to rozsúdia, konečne, že tie súdy tak pomaly pracujú, ale v nebi to bude trvať 1000 rokov. To znamená, že dostatok času budeme mať na to, aby sme rozsúdili prípad každého človeka a my budeme môcť prísť za pánom Ježišom a budeme sa ho pýtať, pane, prečo moji rodičia tu nie sú, veď samozrejme, že ja vám to neprajem, aby ste to zažili, že vaši rodičia tam nebudú, pretože by nás to bolelo. Alebo manželka, alebo manžel tam nebude, ktorý spolu so mňou vlastne čítal Bibliu, študoval, my sme sa modlili spolu a sa pripravovali na večný život a on tu nebude. Tak tá manželka bude skúmať a bude súdiť pána Boha, či spravodlivo súdil. 1000 rokov bude vlastne súd pána Boha. Či on sa rozhodol spravodlivo. Či neurobil náhodou nejaký omyl. A počas 1000-ročného kráľovstva my môžeme podať odvolanie. Pretože Boh voči Božiemu rozhodnutiu, pretože Boh nie je svojvoľný. Boh chce, aby sme sa zúčastnili na súde. On síce rozhodol, ale nám umožní nahliadnúť do súdneho procesu. My budeme súdiť samozrejme aj tých, ktorí bezbožne žili na zemi a bezbožne zostali na zemi. Ale my budeme súdiť ich život a budeme počas 1000-ročného kráľovstva rozhodovať o tom, že aký trest oni dostanú. Lebo pán Boh súd dá do rúk spasených ľudí. A spasení ľudia budú rozhodovať o tom, že ako tí bezbožní ľudia budú potrestaní. A to tretie, tá tretia skupina ľudí, ktorých budeme súdiť. Takže budeme súdiť sami seba. Pretože vždy je to tak, keď uvidíte nejakú fotografiu a na tej fotografii je povedzme celá trieda alebo celá skupina ľudí a vy ste tiež na tej fotografii, tak vždy je to tak, že hneď hľadáte, že kde stojíte vy. Chcete seba vidieť, že kde ste vlastne na tej fotke. To tak funguje, to je normálne. A keď prídeme do neba, tak nemyslíte si, že nás bude zaujímať len to, že prečo tamtí nie sú a prečo tamtí sú v nebi. Ale my sa budeme pýtať pána Ježiša, že pane, nás si zobral do neba a prečo si nás zobral do neba? Kedy si sa rozhodol o tom, že nás zoberieš? Čo bol ten moment v mojom živote? Čo som ja urobil, že si ma zobral do neba? A pán Ježiš tedy nám dá nahliadnúť do nášho spisu, pretože o nás v nebi vedú život, vedú záznam, že ako sme žili, ako žijeme a budeme môcť nahliadnúť do toho súdneho spisu a budeme môcť vidieť, pán Ježiš nám povie, ja som ťa spasil z milosti.
Ja som ťa nespasil, pretože ty si bol taký dobrý kresťan. A nespasil som ťa preto, lebo si tak veľa dobrého urobil, ale pretože ťa mám rád. A pretože ja som milostivý. A my keď teraz rozpoznáme, že sme boli spasení z milosti a sa zoznámime s Božou milosťou, tak tento moment v tom súdnom procese ešte upevní tú našu lásku voči nášmu spasiteľovi. My budeme zalúbení. Aj teraz je dobré, keď milujeme Pána Ježiša. On aj chce, aby sme ho milovali. Ale keď pochopíme, že koľko dobra on urobil v záujme našej záchrany, tak budeme ho milovať, možno nekonečne milovať. A to je zmysel aj toho súdneho procesu, aby sme všetci milovali Pána Ježiša, aby sme neprotestovali, aby sme stále neboli nespokojní, aby sme nešomrali, že to zle urobil, mohol to inak spraviť. Ale Pán Boh 1000 rokov vyhradil na to, aby sme mohli jeho posúdiť, jeho rozhodnutia posúdiť. A vlastne v nebi bude ten súdny proces tiež zaujímavý. My nebudeme odsúdení na nečinnosť, len Satan bude nečinne sedieť na zemi, on nebude mať čo robiť, ale my budeme súdiť a mám odvahu povedať, že aj Satana. A jeho budeme súdiť za to, že nás pokúšal, za to, že nám robil zlé a budeme tam hlasovať ako porota, že koľko trestu má Satan dostať. A to sa zapíše do knihy, Božej knihy. A keď prejde tých 1000 rokov, tak potom nás budú zaujímať za tretie udalosti po 1000-ročnom kráľovstve. Pretože po 1000-ročnom kráľovstve Biblia hovorí, že Ježiš Kristus príde tretíkrát. To je tretí príchod Ježiša Krista na našu zem. A tomu hovoríme udalosti po miléniu. Prvá udalosť po miléniu bude tretí príchod Ježiša Krista a o tom čítame Zjavenie Jána 21. kapitola. Je to posledná kniha Biblie, veľmi rýchlo to nájdete. 2. až 5. verš. Takže Zjavenie Jána 21. kapitola, 2. možno stačí po 4. verš zatiaľ len čítať. Tam je správa o tom, ja, Ján, som videl to sväté mesto, Nový Jeruzalém, zostupujúce od Boha z neba, prihotovené ako nevestu, ozdobenú jej mužovi. A počul som veľký hlas od trónu z neba, ktorý hovoril, hla, stán Boží s ľuďmi bude a bývať s nimi a oni budú jeho ľudom a on, Boh, bude s nimi a bude ich Bohom. A Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. Takže tu máme správu o tom, že Ježiš sa vráti, Ježiš znovu na zemi. Už tretíkrát. Je to Zjavenie 21. kapitola, 2. 3. verš. Druhá udalosť, ktorá sa odohrá po miléniu, po 1000-ročnom kráľovstve, je
prepustenie satana zo žalára. Pretože na 1000 rokov na začiatku bol uväznený a na konci satan bude prepustený. Takže je to prepustenie satana. O tom sa dočítate zjavenie Jána 20. kapitola 7. verš. Tam je napísané, že keď sa dokoná tých 1000 rokov, rozviazaný bude satan a prepustený zo svojho žalára. Pokiaľ uväznenie satana sa dialo tak, že všetci ľudia zomreli, že satan nemal koho klamať, tak jeho prepustenie sa uskutoční tým, že Pán Boh vzkriesí pri treťom príchode všetkých ľudí. Z všetkých zlých ľudí, ktorí 1000 rokov ležali v hrobe, v cintorínoch, ktorí neboli skriesení pri druhom príchode, ktorí za tých 6000 rokov žili tu na zemi, ale boli proti Pánu Bohu. Bojovali proti Pánu Bohu, neverili, nezískali spasenie z milosti a na konci toho 1000ročného kráľovstva budú skriesení všetci. A tým, že budú všetci skriesení, tak satan bude prepustený zo žalára, lebo už bude mať čo robiť, lebo budú ľudia zase živí. A satan bude medzi nimi chodiť. A satan bude ich klamať, tak ako klamal ich predtým, pokiaľ žili. Satan ich bude klamať a bude im našepkávať, že ja som vás vzkriesil. Ja som vám daroval život. Dokonca satan má schopnosť aj chorých ľudí vyliečiť. Lebo mnohí odišli do hrobu v ťažkých bolestiach a chorobách, tých, ktorí zomreli. Keď budú skriesení, tak budú takí istí chorí, ako boli, keď odišli do hrobu. Ale satan príde a sa dotkne a ich vylieči. A odrazu budú obdivovať satana tí ľudia a budú za ním vlastne chodiť a budú ho uznávať, budú ho uctievať. Satan bude prepustený zo svojho žalára na konci 1000ročného kráľovstva. Potom, veľmi dôležitá udalosť je, nasleduje vyhlásenie rozsudku. Rozsudok, ktorý 1000 rokov ľudia pripravovali v nebi, bude vyhlásený a to vyhlásenie rozsudku, to je tretia udalosť, o tom píše apoštol Pavel 2. Korinťanom, tuším je to 5. kapitola, 10. verš. Tu by som mohol vypísať aj iné texty, ale ja som vybral len jeden text, aby sme nelistovali Biblii a nečítali mnohé ďalšie texty. Tak apoštol Pavel, 2. Korinčanom, 5. kapitola, 10. verš píše, lebo my všetci sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby sme odniesli to, čo sme v živote urobili. To znamená, že všetci, aj bezbožní ľudia, aj ateisti, aj zlí ľudia sa budú musieť postaviť pred súd, pred Boží súd. A vtedy, keď Kristus tretíkrát a Nový Jeruzalém pristane na zemi, príde, vtedy bude vyhlásenie rozsudku. Tam je napísané ešte v Zjavení 20. kapitola 8. verš, hovorí, že satan vyjde, aby zvodil národy, ktorí sú na štyroch uhloch zeme Góga a Magóga, aby ich zhromaždil do boja, ktorý ich počet je ako piesok mora. Satan bude sa snažiť všetkých ľudí zhromaždiť na jedno miesto. Možno teraz je také neuveriteľné pre nás, že ako všetci ľudia sa zmestia niekde na nejakom jednom mieste. Ale budú zhromaždení podľa písma svätého na jedno miesto. A Biblia hovorí o tom, že kde to vlastne bude, to jedno miesto,
kde budú národy Góga a Magóga. To je symbolický výraz. Góg a Magóg znamená, ako keby sme dnes povedali, že tam budú všetci od A až po Z. Že tam budú aj malí, aj veľkí. Týmto spôsobom my vyjadrujeme, že tam sú všetci. Góg a Magóg je symbolický výraz na to, že tam budú všetci, aby Satan zviedol všetkých zhromaždí do boja proti Pánu Bohu. A keď ich Satan zhromaždí, tak vtedy nad Jeruzalémom, on ich zhromaždí okolo toho nového Jeruzaléma, ktoré zostúpi z neba, vtedy nad novým Jeruzalémom sa objaví Kristus na tej svojej nebeskom tróne. A tedy bude vyhlásený rozsudok. Nebude to vyhlásený tým spôsobom, že budeme čakať tam 10 rokov, pokiaľ budú čítať všetky mená a všetky rozsudky, ale všetci budú počuť len jedno meno, svoje vlastné meno. A bude vyhlásený rozsudok a každý bude počuť, že on aký trest dostal. Možno o tom treste ešte za niekoľko minút poviem viac, ale zatiaľ je dobré vedieť to, že Pán Boh je spravodlivý a Pán Boh nepovažuje každý hriech za rovnaký a Pán Boh nebude rovnako trestať každého hriešníka. Jeden je viac hriešný a druhý je menej hriešný. A nedostanú všetci rovnaký trest. Ale ten, kto má väčší hriech, dostane väčší trest. Tomu rozumieme, to je logické, to je správne. A preto je potrebné, aby všetci sa postavili pred súdnu stolicu a vypočuli rozsudok. A vtedy Pán Ježiš vyhlási rozsudok. Samozrejme, pre nás je to neuveriteľná správa, ale naraz vyhlási rozsudok všetkým ľuďom. A všetci budú počuť len svoje vlastné meno. A svoj vlastný rozsudok. To sa udeje za pár minút. A pretože Pán Boh je spravodlivý, on umožní tým ľuďom, aby sa odvolali. Pán Boh nie je svojvoľný pán, že povie, že to je tvoj rozsudok a ty s tým musíš sa zmieriť. Ale Pán Boh miluje ešte aj bezbožných ľudí. Miluje aj tých, ktorých odsúdil. A preto im umožní v tej situácii, aby tí ľudia položili tú otázku, že Pane Bože, a prečo si ma takto odsúdil? Čo som ja urobil také niečo zlé? A vtedy bude na oblohe premietnuté plátno a bude premietnutý film o stvorení sveta. To nebudú hrať herci, ale to bude skutočný záznam, ako prebiehalo stvorenie, ako Pán Boh stvoril zvieratá, ako stvoril ovzdušie, ako stvoril človeka, ako stvoril Evu. Budeme vidieť ten rajský príbeh, budeme vidieť, ako Adam s Evou v rajskej záhrade žili bez hriechu a budeme vidieť, ako Satan ich pokúšal, pretože ten záznam existuje. A všetci zatajeným dychom budeme sledovať to, ako Satan oklamal našich prarodičov a ako oni zobrali to zakázané ovocie, ako vlastne celé ľudstvo následkom toho hriechu neposlušnosti začalo trpieť, ako prichádzali vraždy, vražda Kaina, teda zabil Ábela. A potom ďalšie vojny, ako prichádzali zemetrasenia, choroby, nenávisť a tie boje. Budeme vidieť prvý Kristov druhý príchod. Budeme narodené dieťatko vidieť. A potom budeme vidieť, ako Herodes sa snažil zabiť Ježiša Krista, alebo Satan cez Herodesa a vojsko. Budeme vidieť Ježišov život a všetci zatajeným dychom to budeme sledovať, ten príbeh, ako Ježiš Kristus žil na zemi bezhriešný život a akým spôsobom ukázal nám príklad, aby sme aj my zvíťazili nad hriechom. A potom budeme vidieť súdny proces s Kristom a budeme vidieť aj ukrižovanie Ježiša Krista a jeho smrť.
A všetci ľudia budú vidieť, že Ježiš Kristus zomrel za nich. Že všetci mali možnosť žiť večne. A vtedy Pán Boh im podá dôkaz o tom, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal život večný. Lenže potom každý bude vidieť svoj vlastný život. Bude vidieť to, že ako Pán Boh sa snažil, pretože Pán Boh vždy sa snaží zachraňovať ľudí a Pán Boh nenechá nás len tak svojmu vlastnému osudu, ale posiela do nášho života, a dovolte mi teraz povedať, misionárov. A každý človek počas svojho života prišiel do styku, že dostal prvú Bibliu do daru. Ale on nemal čas na čítanie písma svätého, lebo musel utekať do zamestnania, lebo mal deti, lebo mal iné starosti. A Pán Boh mu ukáže, že poslal som ti Bibliu, daroval som ti Bibliu. Potom bude vidieť, ako prišiel sused za ním a ako niečo povedal o Božej láske, o Božej dobrote, ale ty si zabuchol dvere, lebo nemal si čas. Potom si dostal pozvanie, aby si poznal viac na biblický kurz. Sa objaví článok v novinách, ktorý si videl, že bude biblický kurz, môžeš prísť, môžeš aj ty poznať Božiu lásku, ale ty si nemal čas, lebo ty si musel utekať na politické stretnutie, meeting, alebo nemusel si ísť na nejaký hokej. Ty si nemal čas? A Pán Boh týmto spôsobom ľuďom ukáže, že koľkokrát ich v živote ich chcel zachrániť, ale oni nikdy nemali čas. A pretože Pán Boh nikoho nenúti, preto Pán Boh ich nechal. Ale Pán Boh oslovuje ľudí nie len cez misionárov, ale Pán Boh oslovuje ľudí aj cez prírodu. A už nie jeden ateista sa stal veriacím človekom tedy, keď skúmal prírodu. Pretože aj príroda niekedy dokáže človeka priviesť k tomu, aby sa stretol s Pánom Bohom. Už nie jeden ateista bol oslovený tým, že jeho vlastné svedomie ho začalo obviňovať. Pretože Pán Boh aj cez svedomie, nielen cez prírodu, aj cez svedomie oslovuje ľudí. Aj ateistov oslovuje cez svedomie. My môžeme ten hlas nepočuť. My môžeme odmietnúť. A Pán Boh ukáže tým ľuďom, ktorí nedosiahli spasenie, že ja som vás chcel osloviť. Cez misionára, cez suseda, cez Bibliu, cez prírodu, cez svedomie, cez choroby prišli do tvojho života. A ty si mohol tedy sa zamyslieť nad zmyslom života. Prečo ja žijem? Aký je zmysel nášho života? Ale teba to nezaujímalo. Teba to nezaujímalo, že máš možnosť sa zachrániť, že je tu spasiteľ. Takže ty dobrovoľne si vybral zhýralý bezbožný život a radšej si poslúchal satana. Chceš vedieť, prečo si vylúčený z neba? Hriešných z neba nevylučuje nejaké svojvoľné Božie rozhodnutie, ale oni sami sa vylučujú z neba, pretože sa nepripravili pre nebeský život. Oni by sa necítili dobre v nebi. Oni preto nechodia na biblický kurz, lebo by sa necítili príjemne. Pre nich to by to bolo miesto múk. Aj zničenie by uvítali, len aby sa mohli skryť pred tvárou toho, ktorý ich vykúpil, ktorý ich spasil. A Pán Boh tedy im povie, keď bude vyhlásenie rozsudku, že vy ste boli na vine, že nie ste zapísaní do knihy života. A v tej situácii, nemyslíte si, že tí ľudia budú donútení, ale v tej situácii, a to je vlastne štvrtá udalosť po treťom príchode Ježiša Krista, všetci sa poklonia pred Ježišom Kristom. Neverte tomu, že politici, ateisti, bezbožní ľudia nikdy, že Lenin, Marx, nikdy sa nepokloní pred Ježišom Kristom. Neverte tomu. Viete, že niektorí ateisti povedali, že človeče, nepokloní sa na svoje kolená, veď aj tak si dosť malý, ak sa pokloníš, ešte budeš menší. Nemyslíte si, že oni sa nepoklonia. Je v Biblii napísané, že každé koleno sa pokloní. Je to list apoštola Pavla. Každý sa pokloní
Je to Filipanom 2. kapitola 10. a 11. verš. Kde je napísané, že každé koleno na nebi, na zemi, veriaci i neveriaci, Gog i Magog, všetci, aj Satan sám, všetci, ktorí majú kolena, aj súdruh Lenin sa pokloní pred Ježišom Kristom. Aj najväčší ateisti sa poklonia pred Kristom, ktorí doteraz nemali čas. A v tej situácii všetci uznajú, že Kristus je spravodlivý, Boh je spravodlivý, že on nekonal svojvoľne, ale že on konal tej svojej veľkej láske. Spravodlivo si nás odsúdil, Bože. Spravodlivý si. Filipanom, to je ktorá strana? Niektorí hľadajú Filipanom. 1263. Filipanom 2. kapitola. A tam 10. a 11. verš hovorí, aby sa v mene Ježiša Krista sklonilo každé koleno bytosti ponebeských, pozemských i podzemských. A každý jazyk, aby vyznal, že Ježiš Kristus je pánom na slávu Boha Otca. Každý. Ak Hitler mal jazyk a koleno, aj on sa pokloní, aj on bude vyznávať, že Boh je spravodlivý a on urobil spravodlivý rozsudok. A to, čo som počul, to je spravodlivý súd, lebo to si zaslúžim. To znamená, že bude vyhlásený rozsudok. A teraz sme sa dostali vlastne k tomu hlavnému vlastne bodu. Vtedy vlastne Satan, ešte zjavenie Jána 2. kapitola hovorí, 20. kapitola hovorí 9. verš, že Satan v tej chvíli, aj Satan sa pokloní, ale potom chce násilím do neba. Zjavenie Jána, 20. kapitola, 9. verš. Prvá časť toho 9. verša hovorí, a vyšli na šír zeme a obklúčili tábor svätých, to milované mesto. A Satan tedy, budú tam slávni bojovníci z histórie, Alexander Veľký, alebo Napoleon, alebo ďalší. A Satan im zavelí do boja. Treba to mesto obsadiť, lebo Satan veľmi dobre vie, že v meste je strom života. A keby mal prístup k stromu života, tak by mohol večne žiť. A preto chce obsadiť to mesto. A tedy zaútočia na Nový Jeruzalém. A keď zaútočia, vtedy zostúpi oheň z neba, druhá časť toho 9. verša, a začne horieť večné peklo. O čom je vlastne naša dnešná hlavná téma? A v tej situácii večné peklo bude horieť na zemi, na povrchu tejto planéty. Celá zem začne horieť. Z neba bude padať oheň v podobe dažďa. A takisto na zemi stromy začnú horieť. My sme videli už nejaké požiare v Austrálii, alebo možno niekde inde v Brazílii, keď pralesy začali horieť, že aké je to hrozné, ale aké to bude hrozné, keď začnú oceány horieť. Oceány, keď Pán Boh rozdelí atómy, my vieme, že voda sa skladá z hydrogénu a oxigénu, kyslíku. Takže keď H2O
My vieme, že hydrogén je horlavý plyn a oxygen alebo kyslík podporuje horenie. Keď Pán Boh rozdelí atómy, tak začnú oceány horieť v plameňoch. Voda bude horieť. Aký veľký oheň bude na zemi, to bude peklo. A v tom pekle budú ľudia, ktorí boli odsúdení, ktorí si vypočuli rozsudok, ktorí budú odsúdení. A každý dostane nie rovnaký trest, taký trest, ktorý si zaslúži. Budú tam niektorí ľudia, ktorí zhoria ako slama veľmi rýchlo a budú tam ľudia, ktorí budú dlho horieť ako čierne uhlie. Pretože boli viac potrestaní. A počas tisícročného kráľovstva spasený zástup rozhodne o tom, že ako dlho bude horieť to večné peklo. Aj keď v Biblii je napísané, že to bude horieť večné na veky vekov. Nikdy nebude mať konca. A niekedy veriaci kresťania prichádzajú s takou myšlienkou, že to bude horieť tisíce rokov, milióny rokov, že to nebude mať nikdy konca. Ale kvôli tomu sme nadpísali naše dnešné uvažovanie slovami večné peklo, aby sme to demonštrovali, že to není pravda. Pretože Boh je spravodlivý. A teraz chcem demonštrovať a chcem poukázať na to, prečo peklo nemôže večne horieť. Keby Boh dovolil, aby peklo večne horelo a ľudia, aby večne sa trápili v pekle, tak za prvé by Boh nebol, ale to musím povedať potichu, potom by Boh nebol spravodlivý. Pretože keby Pán Boh všetkých ľudí rovnako potrestal a rovnako všetci ľudia by museli byť trestaní, takže za prvé peklo nemôže večne horieť, lebo potom by sme urazili Pána Boha, Boží charakter. A teraz vysvetlím situáciu, že keď niekto 70 rokov žil na tejto planete a každý deň niečo ukradol, každý deň klamal a každý deň na niekoho žiarlil, každý deň niekoho ohováral, tak ten človek je naozaj hriešný. Ale on žil len 70 rokov. A 70 rokov toto robil. A potom zomrel. A teraz sa dostane do pekla a v pekle bude sa trápiť nie 70 rokov, ale milión rokov. Alebo miliardy rokov. Celú večnosť. Skúste sa zamyslieť nad tým, že či by to bol primeraný trest, spravodlivý trest, keby Pán Boh nechal hriešných ľudí večné, na večné veky, tak ako Biblia hovorí, za chvíľu to budem citovať, je to zjavenie Jána 20. kapitola 14. a 15. verš, kde je napísané, že na večné veky bude horieť. A práve preto, že je to napísané v Biblii, preto musíme o tom rozprávať. Že ak by na veky to peklo horelo, tak potom Boh by nebol spravodlivý. To znamená, že za prvé bude tých dôvodov viac, Boh by nebol spravodlivý. Keby to večne horelo. Za ďalšie, hriešníci, ktorí budú v pekle, keby peklo večne horelo a oni by večne sa trápili v plameňoch, by museli večne žiť. Aj hriešníci by museli večne žiť, ale nebudú večne žiť, pretože Biblia hovorí, zjavenie Jána 20. kapitola 14. a 15. verš, že bezbožní budú hodení do ohňa. 14. a 15. verš, máte to otvorené. Smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. A to ohnivé jazero je tá druhá smrť.
A jestli niekto nebol nájdený, zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. To znamená, že večné peklo je vlastne druhá smrť. Zlí ľudia, hriešní ľudia nemajú zaslúbené, že budú večne žiť a večne sa trápiť, ale majú zaslúbené, že zomrú. Takže zlí ľudia zomrú. Zjavenie Jána 20. kapitola 14. a 15. verš. Takže peklo nemôže večne horieť, lebo ľudia nebudú večne živí. Ale každý bude tak dlho horieť v pekle, aký veľký trest dostal. Ak niekto dostal tak, že týždeň bude horieť, tak bude týždeň horieť. Ak niekto dostal trest, že bude len jednu hodinu a potom zomrie, tak on bude len jednu hodinu. A keď niekto bol veľmi hriešný, tak možno, že bude ako Satan pol rok horieť alebo 3 mesiace. A potom zomrie. To znamená, že za tretie by Satan musel večne žiť, keby peklo večne horelo, ale Satan nebude večne žiť. Satan zomrie. A to je Ezechielová kniha, 28. kapitola. A tam čítame 17. až 19. verš. Tam je napísané, že Satan zomrie. Že za tie hriechy, ktoré on urobil a za to, čo vlastne odplata za hriech je smrť a nie život večný, aby večne sa trápil pekle, ani Satan nebude večne v plameňoch horieť. Aj on zomrie. Ja neviem, ako dlho bude horieť, možno týždeň, možno mesiac, to už záleží od tisícročného súdu, ale nakoniec aj Satan zomrie. Za ďalšie, ak by peklo večne horelo, tak teraz si predstavte takú situáciu, že vy ste v nebi a vaše deti tam nebudú. A vaše deti budú horieť v plameňoch. Alebo vaši rodičia. Ja sa vás budem pýtať, budete sa dobre cítiť, keď vaše deti budú v plameňoch kričať vodu, teplo je, bolí. A vy na to budete pozerať celú večnosť, boli by ste šťastní. To je absurdum. To neprichádza do úvahy. Vy budete čakať na to, že kedy už bude po všetkom. Keď len vidíme trápenie obyčajného zvieraťa, domáceho zvieraťa, že zomiera a neviete pomôcť, tak už čakáte na to, že kedy vydýchne, pretože viete, že už keď vydýchne, už netrpí ďalej. A neberte mi to za zlé, že niekedy aj naši rodinní príslušníci, ktorí v ťažkých bolestiach zomierajú, tak niekedy čakáme na to, že kedy už ten otec, starý otec zaspí, aby už netrpel. Lebo keď zomrie, už prestane trpiť. Ale pokiaľ žije, tak do tej doby musíte píchať morfium, lebo tie bolesti sú neznesiteľné a deti a rodina, ktorá to pozerá, trpí spolu s ním. A teraz my, keď budeme vidieť, že naši milovaní ľudia budú trpieť v plameňoch a keby toto trvalo večné veky, tak my by sme večné veky trpeli spolu s nimi. A večné veky by sme plakali, aby sme búchali na dvere kancelárie pána Ježiša, aby sme žiadali, aby už tu ukončil toto utrpenie, lebo už na to nevieme pozerať. To znamená, peklo nemôže večne horieť, pretože my by sme boli večne nešťastní. Ale budeme šťastní, my budeme šťastní. A toto nám hovorí zjavenie Jána 21. kapitola
Štvrtý verš, kde je napísané, že Pán Boh zotrie každú slzu z ich očí a žalosti a bolesti už viacej nebude. Všetci budú dokonale spokojní a šťastní a vyrovnaní. Keby peklo horelo večne, tak by sme nemohli vôbec byť šťastní vo večnosti. A za piaté, ešte bude aj za šiesté, ale za piaté, keby peklo večne horelo, teraz musím povedať takú vetu, tak by sme museli vedieť, ukázať, že kde horí dnes Sodoma a Gomora. Pretože v Biblii je napísané, že Sodoma a Gomora zhorela večným ohňom. Viete, kde bola Sodoma a Gomora? Kde sa nachádza Sodoma a Gomora na mape? Niekde v Izraeli, v blízkosti Mŕtvého mora. Na brehu Mŕtvého mora bola Sodoma a Gomora. Sodoma, Lót, spomínate na príbeh zo Starého zákona, Lót, Abraham. A potom prišla Sodoma, vlastne anjel, lebo žili veľmi nemorálne. A Pán Boh zničil Sodomu a Gomoru. A je napísané v Biblii Júda 7. verš. Júda je posledná kniha, predposledná kniha Biblie. Pred zjavením Jána sa nachádza malý list. Má len jednu kapitolu. Júda 7. verš hovorí, že Sodoma a Gomora zhorela večným ohňom. A keď ste boli v Izraeli, tak vám neukázali, že kde horí Sodoma a Gomora. Lebo večné peklo už nehorí, lebo keď zhorelo všetko, čo tam bolo, tak ten oheň už prestal horieť. A posledný dôvod, prečo peklo nemôže večne horieť, je za šiesté. Pán Boh ide obnoviť zem. Tak je napísané v Biblii zjavenie Jána 21. kapitola 1. verš hovorí: videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem boli pominuli a mora už nebolo. A potom 5. verš hovorí: a ten, ktorý sedel na tróne, povedal: hľa, činím všetko nové. A riekol mi: píš, pretože tieto slová sú pravdivé a verné. Pán Boh slúbil, že všetko učiní nové, aj zem, prírodu, obnoví, stvorí nové lesy, rieky, ovzdušie, atmosféru, rajskú záhradu, zvieratá, pretože to staré, hriešné, všetko zhorí v plameňoch. Ale Pán Boh stvorí nové nebesia a novú zem. A preto peklo nemôže večne horieť, pretože potom by sme fyzicky nemali kde stvoriť novú zem. A teraz na záver musím povedať to, že napriek tomu všetkému, čo sme tu časovo, pretože všetko je zadelené harmonogram časový, tu vidíte pred sebou, večné peklo sa začne horieť po treťom príchode, po tisícročnom kráľovstve, ale nebude večne horieť len určitý čas. Ale napriek tomu všetkému Biblia hovorí, že to bude večný oheň. A na záver to musím, tuto mi dovolte vyhradiť čas na záver. Ako je to možné, že Biblia na rôznych miestach, lebo môže sa stať, že vy budete čítať Bibliu a narazíte a tam je napísané: a bude sa mučiť v ohni a síre na veky vekov. Zjavenie Jána napríklad 20. kapitola hovorí tiež, že tam budú 10. verš: a diabol, ktorý ich zvodil,
bol uvrhnutý do jazera ohňa a síry, kde je i šelma, i falošný prorok, a budú mučení dňom i nocou na veky vekov. Možno teraz poviete, doteraz ste nás viedli k tomu v tomto kurze, že Biblia, čo hovorí, to je pravda. A odrazu nám tu rozprávate, že to nebude horieť večne. Ako je to možné? Aj inde je to napísané, že to bude na veky vekov. A dým ich mučenia budú vidieť, vychádzať. 14. kapitola, napríklad zjavenie Jána, tiež to hovorí v tom takzvanom trojanielskom posolstve. 11. verš, zjavenie 14.11. A dým ich mučenia bude vystupovať na veky vekov. A nebudú mať odpočinku ani vo dne, ani v noci tí, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu. A jestli niekto príjme znamenie jej mena. Teda Biblii je napísané na veky vekov. Prečo my nehovoríme, že to peklo bude na veky vekov? Uviedol som 6 dôvodov, prečo. Ale teraz chcem uviesť, čo to znamená, vysvetliť, čo to znamená, že na veky vekov. Pretože to slovo na veky vekov nemusí znamenať len časový údaj. Lebo my niekedy si myslíme, že to znamená časový údaj. Ale to na veky vekov znamená aj dôsledok toho ohňa. Bude večný, nezmeniteľný, neodvolateľný. To znamená, že to, čo zhorí v pekle, to už ani Pán Boh nebude môcť zmeniť. Druhá smrť je pre tých, ktorí definitívne zahynú. Prvá smrť je len spánok v Biblii, ale z toho bude prebudenie. Ale druhá smrť je večná. Definitívna, nezmeniteľná. To znamená, pri vynesení tohto rozsudku a ten, kto bude v pekle a bude spálený v pekle, to bude mať večné dôsledky. Nemenné, nezmeniteľné. Nikdy v budúcnosti nebude čas, keď niekto bude môcť prísť k Pánu Ježišovi a povie: Pane, mohol by si skriesiť mojich rodičov, tak ešte by som chcel s nimi prehodiť pár slov. Ale oni zahynuli v pekle. To znamená, že ich rozsudok bol neodvolateľný, definitívny. Ako keby nikdy neexistovali. Takže je to neodvolateľný. Nie oheň bude trvať, ale dôsledok. Dôsledok trestu. Je večný. Neodvolateľný. A ešte niečo na záver. Chcem zvýrazniť to, že v tomto súde sa prejaví Božia milosť. Pretože Boh sa nebude tešiť, Boh sa nebude radovať vtedy, keď bezbožní ľudia a Satan budú sa trápiť, ani my sa nebudeme tešiť, aj my budeme plakať, ale v písme svetom je napísané, že keď Pán Boh bude vidieť utrpenie stvorených bytostí, ktorých on stvoril, tak bude plakať nad nimi. Nebude to nejaké víťazoslávne hladenie na peklo, ale moje oči budú roniť slzy. V knihe proroka Jeremiáša čítame 7. kapitola. Lebo ste nechceli byť zachránení. Ja som vás chcel, ale vy ste nechceli. Koľkokrát som vás chcel pozbierať, ako sliepka zbiera svoje krídla po svoje krídla, ale vy ste nechceli. Vy ste radšej vyvolili smrť. A Pán Boh dovolil tichý odchod, dovolí smrť. Ale to ešte neznamená, že sa teší. Takisto ako otec marnotratného syna, keď syn prišiel za otcom a povedal: daj mi svoj majetok a ja idem preč, otec nebol nadšený. Ale vyplatil, pretože syn to chcel a dal slobodu. A takisto Otec nebeský nebude šťastný, bude plakať,
A my tiež budeme plakať a preto v tom treste sa prejaví Božia milosť. Sa prejaví Božia milosť. Preto nemôžem veriť to, že peklo bude večne horieť. Napriek tomu to neverím, že existujú kresťania a je ich príliš veľa, ktorí hovoria a strašia ľudí, že to bude večne horieť, že to bude večné peklo. Ale keby to bolo večné peklo, tak by Pán Boh bol na prvom mieste obvinený, že nebol by spravodlivý, ale on je spravodlivý. A ja som vďačný Pánu Bohu za to, že Biblia nás informuje dostatočne o tom, ako dlho peklo bude horieť. A moje prianie je, aby ste aj tým boli potešení, že to nebude večne horieť. Môžeme na záver sa pomodliť a potom môžeme diskutovať. Chcem vás poprosiť, aby sme sklonili svoje hlavy pred Pánom Bohom. Všemohúci Bože a Otče, my prichádzame k Tvojmu nebeskému trónu ďakovať Tebe za to, že zjavuješ nám budúcnosť, že môžeme poznávať Tvoj charakter, Tvoje jednanie, čo sa bude diať pri druhom príchode počas tisícročného kráľovstva, počas tretieho Tvojho príchodu na zem a ako bude večné peklo horieť. A chceme ťa prosiť o to, Pane, aby si nám dal rozum, aby sme tomu porozumeli a daj nám vieru, aby sme tomu uverili a pomôž, aby sme nikoho nestrašili nepravdivými správami o pekle, ale daj, aby sme hovorili aj o tejto veci vždy len pravdivo. V mene Ježiša Krista ťa prosíme o požehnanie a pomôž, aby nikto z nás, ktorí sme tu, aby sme sa nedostali do pekla. V mene Ježiša Krista ťa o to prosíme a do tvojich rúk sa zverujeme. Za všetko ďakujeme. Amen.